Čaute, zdravím vás z Vikingu moho ďalšieho videa po dlhej dobe a ja sa nebudem vyhovárať, že prečo proste nebolo video. Bolo to preto, pretože sa mi nechcelo z toho dôvodu, že zaprvé nemal som mikrofón, som chcel kúpiť, samozrejme poznáte na svoj vec. A za druhé, jak som proste pozeral na to, jak to ide proste pomaly, tak vám to docela trpilo. Ale ja som sa teraz vrátil späť na 6 z toho dôvodu, že proste je vám školu, ktoré mám maturiť výročný. Tak mám toho docela dosť, takže dúfam, že si ma pochopili a za to som pri vás príma po špeciál. Také špeciálne video sa strašne veľmi zasmiel tieto kop. A tak, a potom sa ešte viacej poviem k tej súťaži o Goučku, ktorá sa bude rušiť, pretože aj takto nikto nehlasoval tam a podobne veci. A možno, že urobíme o tento skin nejakú súťaž. Dobre, takže už nebudem viac zdržovať, púšte si video. Čup! Dobre, ešte čas, pohoda, pohoda. Keď to zmizne, tak tedy musím zdržať. Okay. On je docela rýchlo! Kurva. A teraz to je slow motion. Ja sa tam vybijem. OK. Wow. OK, to bolo rýchlo. A teraz je tá najťažšia časť u nás. Otvorí dvere. Ja ti hovorím, hen ten, čo má tu pičovinu, on dáva taký damage. A je to na tebe, Jory. Same heady dávaš, to je pohoda. Hovorím ti, hen ten, čo sa vystrčil často blbosťou, tak on dáva všetko. Kokot. Áno, všetko mi zavrí. A ešte za sebou zavrí, no jasne. Ja som taký vzorný, vieš. Nevyšlo, no. Kurva. Teraz ty tam ideš. Ty bastard. Dobre, počkaj. Máš nejaký aim, čo? Viem, čo príde. Ja zomriem. Dal si ich? Ne, zatiaľ nie. Ale no, tak koľko máš? 57 HP. Kurve, že mi vždycky nejako dávajú. A poď ma s devinou. Aha, to ešte nejde, musí sa chlesť. Ale mne nejde stlačať ešte. Až teraz. Aha. Tak poď devinou, poď devinou. Tak poď. Au. Kurva, až jedného som si dal. Nieee. A ty vždy pozdeň na to napadne. No to všetko neskôr, lebo tady strieľam, no. Kurve. Vole. Neee, to čo je? Ja mám 17 HP, ako... Teraz to hovorím, ale... Ja mám 22. A to som zavetý, ale dobre, žijem. Žijem, mama, ja žijem. Mám garnát. Slačil si? OK. Oh, shit. Kurva. Nevadí. Au, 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 odkiaľ, no. Piču, stane. Tak, odomykám. Hore. Dobre, zase ten čurák s tým. Ja ti vravím. To je nejaký Terminátor. Kurva, to čo je? To je nejaký boss fight toto. No vole, menuje sa Eugen, už jen to meno, vole, Eugen. Dávaj pozor na Eugena, jak sa volá. Eugen, vole. Pastka, musím. Oh shit, mene taká. Piču, my máme aim jak úplne jak sledka. To nevadí, to sa spraví. Žigo spraví, Žigo opraví. Tak. Idem dole, neboj. Dole, cítiš sa na to? Ne. Cítim sa, že zomreme zase od Eugena do sebe. What the fuck? What the fuck, odkiaľ dostávaš? Hora, ľavo. Neee! Zase ten čurák, ale to není Eugen, ale je to ten... Graham, vole. Rolika, zabije, ty si srandu robíš. Áno, teraz si ukaj. Za tebou príde Graham.
Grahamový chleba normálne. Teda. Vidíš? Graham. A to bol Frazer. Kľud. Frazer. Graham iba nahajtoval. A Frazer ťa dorazil. Koľko sa čo je za pičovina? Vás mám 40 HP, proste... Zase kurva ťa dojde to. Keď sa dali, no čo ti poviem. Ale teraz to dáme. Jo, do piči, to ma zahitovať sa svojom. What the fuck? To si robíš to. Kurva! To ne! To čo malé toto? Kurva. Ani mi nehovor. No dobre, dobre, tak nič. Na nie som, pohode, pohode. Dobre. Mm-hmm. Až do tu behá, to si ty. To čo bolo? Mhm, ja mám 17 HP, to ako? Ja neviem, a to čo bolo? What the fuck? Toto som už prdel, toto je ešte horšie než keby sme, one, hrali so silvermi. Či ak sa to, jaký sú to. What the fuck? Do prdele, to čo je toto? To sa robí za mňa prdel, alebo čo? Dobre. Oh. To čo je, to čo je, to čo bolo? Zase! Dva náboje! Oli, či Nail? Z One Direction. Nail z One Direction ma zabil, pochopíš to? Keď sa počkaj, zabije... musím prebiť. Keď sa zabije, tak... Ja sa budem smiať. Ty vole, počkaj. Zase, aj teba zabil Nail. Čo sa zabil? Ne, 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 ty zabil Toby. Au. Čori? Zopem. A ja... Okej, okay, ja mám 12 AP. Ten pičuš zotvorí. Nie! Nie! Kurva, Oliver, prečo mi to robíš? Ty musíš... Dáme... Tam kukur... Zajmom. Nie, už prchaj, prchaj späť. Však prchám, prchám, ja sa tu zakempujeme. Tedy. Kurva. Au, zmrt. A vieš, lebo oni tu sú. Tu sú tí dinodanci. Tam na tej druhej strane. Tam je iba jeden, ale tu sú dvaja. Aj tak pôjde. No okej, okay, no tak ty si na pravú, ja na ľavú. Ja sa berem ľavú stranu. Aha, dobre, ty tam máš dvoja jeden. Piatich. Kurva, ani som sa netrafil ani raz. Dobre, dobre. Asi že si mŕtvy. Tak to bolo pekné. Počkaj, tam je jeden zo šmitkov. Kurva, ma to nebe. Dobre. OK, poď na train. Počkaj, teraz ich bolo veľa. Teraz bude no, zase veľa. No, z lava pôjde viac správa, iba jeden no, alebo dva. No, správa iba jeden, všetci pôjdu od lava. Ja viem, že jeden odzadu so šmitkom, mám pocit. Ne, ne, ten bol vtedy bugnutý. To čo bolo? Zase sa zranil, zase to zranil. To vedia, tu je hneď checkpoint, tak musíš to poťahať do checkpointu. Všetci ti držíme palce, kurva. To čo? Čori, zradil si národ? To nie je normálne.